Takže čaute, tu je Hotrod DSF a dneska to bude pás na blbečka. No páste na blbečky, takže vykopete si takto 2 bloky, takto 3 bloky do zeme. Takto, dá si ti to dieru. Takto. A takto. Takto, jop. Takto. Sakra, to prečo to je veľa? No to nevadí. Nejakí cigáni mi píšu. Dobre, takže tu si dáme ľahko našlapnú rozku. Tu dáme takto TNT. Zamaskujeme to, aby to blbeček nespoznal. Takto. Takto, už len takú tú návnadu. A už si treba zavolať len nejakého blbečka. Dubstepe. Áno. Chceš diamanty? Áno, chcem. Koľko? 10. Tak to chcem. Tak, kde si? Už jedu. Už ťa vidím. Kde si ale? Tu pri dome. Tu. Dobré. Jo, diamanty. Ešte predtým, nech si ich zobereš, ti tu pridám nejaké XPčka, ne? No, tak to áno. Takto. XPčka, čo to tu syčí? Nič? A máme chyteného blbečka. To sa ti nedá podarilo. Ja viem. Tak, toto bude pre dneškajší páste na blbečky asi tak všetko. Ak ste sa pobavili, tak môžete ponechať like a po prípade odber a uvidíme sa na budúce. Tak majte sa fajn a užívajte život. Tak, čau.